Koalícia chce otázku nového predsedu parlamentu vyriešiť v lete. Objem pomoci pre špeciálnu rastlinnú výrobu navýšili na 13,5 milióna eur. Bezpečnostná rada OSN podporila návrh prímeria medzi Izraelom a palestínskym hnutím Hamas predložený USA. Nováčikom najvyššej slovenskej futbalovej ligy bude tým Komárna. To sú niektoré zo správ uplynulého dňa. Dnes je utorok 11. júna. Vitajte pri prehľade očakávaných udalostí. Poslanci Národnej rady sa zídu na poslednej riadnej schôdzi pred tradičnou letnou prestávkou. Súčasťou vyše 120-bodového programu sú aj zákony vetované prezidentkou Zuzanou Čaputovou. Ide napríklad o zákon o fonde na podporu umenia či zákon o strategických investíciách. Poslanci budú v druhom čítaní rokovať aj o zákone, ktorým vznikne Slovenská televízia a rozhlas. Poslanci KDH, Progresívneho Slovenska a Hnutia Slovensko sa spoločne vyjadria k tomu, že Slovenská republika sa dištancovala od prijatia aktualizovaných medzinárodných zdravotníckych predpisov. So Svetovou zdravotníckou organizáciou sa nedohodla ako jediná krajina. V Jordánsku sa koná mimoriadna medzinárodná konferencia zameraná na humanitárnu pomoc obyvateľom pásma Gazy. Organizovaná je v koordinácii s Egyptom a Organizáciou spojených národov. Obnova Ukrajiny je témou medzinárodnej darcovskej konferencie, ktorá sa začína v Nemecku. Zúčastní sa na nej aj ukrajinský prezident Volodymyr Zelenský. Najlepšie stredoškolské filmy z Európy predstaví Medzinárodný festival animovaných filmov stredných škôl Animofest v Bratislave. Filmy vyberie odborná porota pod vedením režiséra Karola Holubčíka. Súčasťou podujatia bude aj súťaž odevného dizajnu stredných škôl. Dnes bude oblačno až zamračené, očakáva sa tiež prechodný dážď a teploty 16 až 21 stupňov Celzia. Viac informácií vám prinesieme počas dňa v spravodajstve TASR a na webe teraz.sk. Želám vám príjemný deň.